nakoľko viem, tak inovácia je, keď spojíš dve myšlienky, ktoré predtým nikoho nenapadlo ich spojiť. Vychádzaš z niečoho známeho, lebo nikto nevymyslí niečo úplne z ničoho, ale nájdeš nejaký nový spôsob a robíš to inak ako ty predtým. Podľa mňa ako na Slovensku máme šikovných ľudí, len ešte neprešli na to, čo všetko dokážu sami spraviť. Trošku sa možno bojíme, sme zakriknutí, malá krajina, nič neznamenáme vo svete a jak môžeme preraziť. Takže v tomto sme asi trošku pomalší a ľudia ešte nemajú odvahu. Na inováciu človek potrebuje odvahu. A toto ešte ľudia neprešli na to, že proste môžu skočiť z tej skaly, môžu to vyskúšať a keď to nevyjde, tak to nebude koniec sveta, lebo si tú prácu zase nájdu a budú bohatší o skúsenosti a možno budú práve to zaujímavejšie pre zamestnávateľa, aby skúsili niečo na vlastný pest, aj keď to nevyšlo. A na toto asi tá inovácia trošku stroskotáva.